vážený pán prorektor, vaša spektabilita, vážený pán dekan, vážené absolventky a absolventi, vážení hostia. Som veľmi poctená, že ste prijali pozvanie na dnešné slávnostné zhromaždenie. Dovoľte mi, aby som vás všetkých srdečne privítala na promócii absolventov študijných programov inžinierského štúdia v dennej a externej forme, železničné staviteľstvo, cestné staviteľstvo, objekty dopravných stavieb Stavebnej fakulty Žilinskej univerzity v Žiline a predstavila vám v zastúpení jej magnificencie doktor honoris causa profesorky inžinierky Tatiany Čorejovej, doktorky filozofie, rektorky Žilinskej univerzity v Žiline, jeho honorabilitu profesora inžiniera Jána Čelka, kandidáta vied, prorektora pre vedu a výskum na Žilinskej univerzite v Žiline, a jeho spektabilitu profesora inžiniera Jozefa Vičana, kandidáta vied, dekana Stavebnej fakulty Žilinskej univerzity v Žiline. Vážení prítomní, dovoľte mi, aby som vám pri tejto slávnostnej príležitosti predstavil svojich spolupracovníkov. Profesor doktor inžiniera Jozefa Komačku, profesora na katedre cestného staviteľstva. Inžinierku Janku Šestákovú, doktorku filozofie, prodekanku pre vzdelávanie na Stavebnej fakulte. Docenta inžiniera Petra Koteša, doktora filozofie, docenta na katedre stavebných konštrukcií a mostov. Inžinierku Zuzanu Gocálovú, doktorku filozofie, odbornú asistentku na katedre železničného staviteľstva a traťového hospodárstva. Inžiniera Patrika Kotulu, doktora filozofie, odborného asistenta na katedre stavebných konštrukcií a mostov. Docenta inžiniera Matúša Kováča, doktora filozofie, docenta na katedre cestného staviteľstva. Inžiniera Vlastimila Chebenia, doktora filozofie, odborného asistenta na katedre geotechniky. Inžiniera Vladimíra Koťku, doktora filozofie, odborného asistenta na katedre geodézie. Vaša honorabilita, prítomní absolventi inžinierského denného a externého štúdia Stavebnej fakulty Žilinskej univerzity v Žiline s úspechom uzatvorili vysokoškolské štúdium a vykonali štátne skúšky, čím vyhoveli stanoveným podmienkám pre priznanie akademického titulu inžiniera. Preto vám, vážený pán prorektor, veľmi rád tlmočím žiadosť týchto absolventov, aby ste im z moci rektorskej priznali dnes na tomto slávnostnom zhromaždení akademický titul inžinier. Vaša spektabilita, s potešením som vypočul vašu správu o tom, že prítomné dámy a páni zložili s úspechom všetky skúšky predpísané pre tých, ktorí má byť priznaný akademický titul inžinier. Pretože splnili aj ostatné podmienky, súhlasím, aby im bol na našej univerzite priznaný titul inžinier. Ďakujem a prosím pani promotorku, aby otvorila akt vyhlásenia absolventov za inžinierov. Vaša spektabilita, na Stavebnej fakulte Žilinskej univerzity v Žiline v letnom semestri akademického roka 2013-2014 sa na štátnu skúšku prihlásilo 33 študentov v študijných programoch železničné staviteľstvo v dennej forme štúdia, cestné staviteľstvo v dennej forme štúdia a v externej forme štúdia a objekty dopravných stavieb v dennej forme a v externej forme štúdia. V období od 16. júna 2014 do 26. júna 2014 s úspechom vykonalo štátnu skúšku 32 absolventov. Títo absolventi vyhoveli všetkým zákonným podmienkam, ktoré sú priznané na priznanie titulu inžinier, prepáčte. A preto im po zložení promočného sľubu tento titul právom prináleží. Vážené absolventky, vážení absolventi, pretože ste sa riadili podľa občianskych zákonov a vysokoškolských zvyklostí a zložili ste všetky predpísané skúšky, budete dnes promovaní. Zavezujem vás preto promočným sľubom, ktorý za absolventov predniesie bakalárka Anežka Veselovská. Prosím vážené zhromaždenie, aby si promočný sľub vypočulo po stojačky.
Sľubujem Slovenskej republike, že použijem získané vedomosti a skúsenosti na rozvoj demokratickej a humánnej spoločnosti, že svoju činnosť zameriam v prospech všetkého ľudu Slovenskej republiky, že svoje povinnosti budem vykonávať riadne, svedomito, ochotne a s plným vedomím zodpovednosti, že budem žiť tak, aby moje správanie bolo v zhode s mojím povolaním, že budem neustále prehlbovať svoje vzdelanie a budem pokračovať v jeho rozširovaní, že zachovám vo vďačnej pamäti Žilinskú univerzitu v Žiline. Ďakujem. Ďakujem. Vážené absolventi, teraz predstúpite pred pána prorektora a zložíte sľub tým, že položíte ruku na rektorské žezlo a poviete nahlas sľubujem. Po zložení sľubu prevezmete vysokoškolský diplom z rúk pána dekana. V študijnom programe Železničné staviteľstvo, denná forma štúdia, ukončili štúdium bakalár Dávid Betinský, narodený v Žiline. Bakalárka Eva Jančaříková, narodená v Dunajskej Strede. Bakalárka Aneška Veselovská, narodená v Ružomberku, ktorej dekan fakulty udeľuje pochvalu za vzorné spracovanie a obhajobu diplomovej práce. V študijnom programe Cestné staviteľstvo, denná forma štúdia, ukončili štúdium bakalár Lukáš Babic, narodený v Ružomberku. Bakalár Erik Ciesár, narodený v Považskej Bystrici. Bakalár Patrik Cubinek, narodený v Trstenej. Bakalárka Jana Červeňanová, narodená v Trenčíne.
Arkáda Šafulová, narodená v Litovskom Mikuláši. Bakalár Marián Šroba, narodený v Trstenej. Bakalár Pavel Václavík, narodený vo Zvolene. Bakalár Marek Valčuha, narodený v Žiline. V študijnom programe Objekty dopravných stavieb, denná forma štúdia, ukončili štúdiu bakalár Andrej Novara, narodený v Trstenej. Bakalár Lukáš Šichta, narodený v Martine, ktorému Slovenská spoločnosť pre oceľové konštrukcie Zväzu slovenských vedecko-technických spoločností, Stavebná fakulta Slovenskej technickej univerzity a Ústav architektúry a stavebníctva Slovenskej akadémie vied udeľujú študentskú cenu profesora Arkáda Tesára za vzorné spracovanie a výbornú obhajobu diplomovej práce. Bakalárka Dominika Šmulíková, narodená v Považskej Bystrici, ktorej dekan fakulty udeľuje pochvalu za vzorné spracovanie a obhajobu diplomovej práce. Dopravných stavieb, externá forma štúdia, ukončil štúdium bakalár Štefan Žák, narodený v Poprade. Vážené absolventky, vážení absolventi, týmto okamihom ste splnili všetky podmienky na priznanie akademického titulu inžinier. Preto vás teraz podľa zákona o vysokých školách vyhlasujem za inžinierov.
Žiadam vás, aby ste robili česť tomuto titulu, aby ste pracovali svedomito a žili riadne pre radosť svojich drahých, v prospech všetkého ľudu Slovenskej republiky a ku cti našej Žilinskej univerzity v Žiline. Želám vám veľa úspechov vo vašej budúcej práci. Za práve promovaných inžinierov prehovorí inžinierka Anežka Veselovská. Vaša honorabilita, vážený pán prorektor, vaša spektabilita, vážený pán dekan, vážení pedagógovia, drahí rodičia, milí hostia. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítala v mene čerstvých absolventov stavebnej fakulty Žilinskej univerzity v Žiline. To, že sme sa tu dnes zišli, nie je náhoda. Ak pre väčšinu ľudí začal dnešný deň ako každý iný, pre nás je a zostane výnimočný. Zišli sme sa tu, aby sme slávnostne urobili bodku za našim štúdiom. Pred niekoľkými minútami nám boli odovzdané vysokoškolské diplomy a my sme boli, tak povediac, pasovaní za inžinierov. Čo však predchádzalo tomuto okamihu? Od prvých chvíľ, ktoré sme strávili na pôde vysokej školy, uplynulo takmer 5 rokov. Je to veľa, či málo? V prvom ročníku sa nám 5 rokov videlo veľa, no dnes ich vnímame ako krátky okamih. Stali sme sa inžiniermi. Náš študentský život, kamarátov, lásky, internátnu rodinu nám ododnes zostanú iba spomienky. Bol to čas, kedy sme spoznávali druhých, ale aj sami seba. Naučili sme sa vidieť súvislosti, vidieť to, že aj zdanlivo odlišné veci sú v skutočnosti podobné. Sme si vedomi toho, že podiel na našom úspechu máte aj vy, ktorí ste nám boli vždy ochotní pomôcť. A preto mi dovolte v mene nás všetkých vysloviť slová vďaky. Vážení pedagógovia, ďakujeme vám za starostlivosť a trpezlivosť, za akou ste nás viedli po ceste za poznaním. Umožnili ste nám, aby sme vás poznali a zistili, že aj vy ste iba obyčajní ľudia, ktorí sa snažia robiť svoje povolanie čo najlepšie a nechcú nám ublížiť. Ba naopak, chcú nám odovzdať čo najviac svojich skúseností. Ďakujeme vám za myšlienky a rady, ktoré si odnášame do ďalšieho života. O tom, že ste svoju úlohu zvládli, svedčí aj to, že tu dnes pred vami stojíme ako čerství inžinieri. Za to však nevďačíme iba našim pedagógom, ale aj vám, drahí rodičia. Aj keď sme už dávno vyrástli z detských nohavíc a stali sa dospelými, pre vás predsa len vždy zostaneme deťmi, ktoré sa snažíte chrániť. Vieme, že ste to s nami nemali ľahké, či už pri našich študijných neúspechoch alebo životných zakopnutiach. Vždy ste však boli na blízku, aby ste mohli liečiť naše ubolené duše. Boli ste pripravení podať nám pomocnú ruku, potešiť milým slovom či povzbudiť. Neprestali ste nám veriť a to nám dodávalo novú nádej a silu bojovať ďalej. A práve preto by sme vám v tento slávnostný okamih chceli čo najsrdečnejšie poďakovať za vašu starostlivosť, podporu a povedať vám, že vás vždy budeme mať radi. Na vašich tvárach badať dojatie a v nejednom oku slzu šťastia. Dosiahli sme úspech, no náš úspech je aj vašim úspechom. Máte zaslúžené právo byť na nás hrdí. Nech táto slávnostná chvíľa je aspoň malým zadozučnením pre vás, naši najbližší. Vieme, že v živote nás čaká ešte veľa prekážok a životných skúšok, ale veríme, že v sebe vždy nájdeme silu potrebnú na ich prekonanie a že sa nám podarí dosiahnuť všetky naše túžby a plány. Zároveň veríme, že v budúcnosti budeme šíriť dobré meno našej alma mater, stavebnej fakulte Žilinskej univerzity v Žiline, nielen doma, ale aj v zahraničí. Ďakujem. Práve promovaným inžinierom prehovorí dekan fakulty profesor inžinier Jozef Vičan, kandidát vied.
Vaša honorabilita, vážený pán prorektor, vážené kolegyne a kolegovia, vážené dámy a páni, vážené absolventky a absolventi. Práve ste skončili významnú etapu svojho života, ktorá vrcholí dnešným slávnostným zhromaždením spojeným s vašim promočným aktom. Vyhlásením vás za inžinierov ste sa zaradili medzi viac ako 6,5 tisíca absolventov stavebnej fakulty Žilinskej univerzity v Žiline, ktorí počas jej doterajšej 61-ročnej histórie výrazne ovplyvnili odbor stavebníctva nielen u nás, ale aj v zahraničí. Získaním inžinierského diplomu ste ukončili tú časť svojho života, ktorú možno charakterizovať ako prípravu na vstup do vášho profesionálneho života. Bolo to obdobie získavania teoretických a praktických vedomostí tvoriacich základy, na ktorých budete stavať a ďalej rozvíjať vašu odbornosť a životnú perspektívu. Ak si pripomínam výrok slavného ruského vojvodcu Alexandra Vasiliča Suvorova, ťažko na cvičisku, ľahko na boisku, tak ste práve skončili onú fázu prípravy na cvičisku a začína vám obdobie pomyselného boja v praktickom, profesionálnom živote, teda obdobia, ktoré bude charakterizované tvorivým prístupom k riešeniu praktických, odborných, ale aj vedeckých problémov, kedy budete aplikovať nadobudnuté vedomosti a realizovať a ďalej rozvíjať vaše schopnosti. Univerzitné vzdelanie predstavuje základný vklad, ktorého úspešná aplikácia v praxi, ako aj ďalší rozvoj bude závisieť už len od vás a vašej snahy a potreby ďalej sa vzdelávať a zdokonalovať. Vzdelanie získané na našej univerzite má všeobecný charakter, so snahou vychovať osobnosť s vysokým, odborným, kultúrnym a morálnym kreditom. Teda aj túto stránku vášho charakteru treba stále rozvíjať a obohacovať, aby ste sa stali vyváženou, všestranne vzdelanou osobnosťou s vysokými morálnymi atribútmi. Motorom vášho doterajšieho vývoja a ďalšieho vývoja bude tvrdá konkurencia doma i v zahraničí, ktorá vás bude motivovať k stálemu štúdiu a obohacovaniu sa na najnovšie poznatky vedy, techniky, spoločenského a kultúrneho vývoja našej planéty. Myslím si, že ste dobre pripravení, aby ste sa mohli bez obáv vyrovnať vašim kolegom z vyspelých štátov Európy a sveta. Veď mnohí vaši predchodcovia našli bez problémov dobré uplatnenie aj na medzinárodnom trhu práce. Ale to si vždy vyžaduje stály kontakt s odborom, celoživotné vzdelávanie, ktorým si zabezpečíte prenos poznatkov do vašej technickej práce. Ale aj v tomto vašom úsilí vám naďalej ponúkame pomoc. Pevne verím, že fakulta aj univerzita pre vás budú vždy predstavovať dobré zázemie a že sa budete k nám radi vrácať, či už si rozšíriť svoje vedomosti, poradiť sa pri riešení odborných problémov, alebo sa aj pochváliť svojimi dobrými výsledkami a úspechmi. Vždy vás radi privítame a poradíme vám. Vstup do reálneho života nie je len otázkou zvládnutia problémov vašej profesie, ale je to aj zvládnutie existenčných problémov, prijatie zodpovednosti za svoje správanie, výsledky svojej práce, ale aj za kolektív, ktorý budete viesť. Je to však aj prijatie zodpovednosti za rodinu, výchovu detí a za vývoj celej našej spoločnosti. Treba si uvedomiť, že nadobudnutím univerzitného vzdelania ste prijali zodpovednosť aj za pozitívne formovanie svojho okolia a spoločenského prostredia. To si vyžaduje morálne zdatných ľudí so slušným správaním a korektným vystupovaním na verejnosti, ľudí schopných bojovať so súčasnými problémami našej spoločnosti. Teda aj k tejto úlohe vás zavezuje prijatie titulu inžinier. Treba si uvedomiť, že práca v stavebníctve predstavuje aj veľkú zodpovednosť súčasnej generácii, aj k budúcim generáciám, vzhľadom na formovanie prostredia, v ktorom žijeme. Vašou úlohou bude zanehať našu krajinu ďalším generáciám v lepšom stave, akom sa nachádza dnes. Preto konajte v súlade s ekologickými zákonitosťami a buďte vždy pokorní k prírode, pretože nás každoročne presvedčuje o tom, že ju stále nepoznáme. Vážené absolventky a absolventi, v tejto slávnostnej chvíli si spomente aj na svojich blízkych, ktorých vaše štúdium stálo tiež veľa námaj, síl a osobného odriekania. Vaši rodičia stáli vždy pri vás, často vo vás osobňovali svoje želania a plány, ktoré sa im z rôznych dôvodov nepodarilo splniť. Teraz sú na vás právom hrdí a spoločne s vami sú šťastní. Je na vás, aby ste sa úprimne a z celého srdca poďakovali mame, otcovi, starým rodičom, súrodencom, partnerke či partnerovi za ich pomoc a úsilie, ktoré ste museli vynaložiť,
aby ste tu dnes takto šťastne stáli. Na záver mi dovolte, vážené absolventky a absolventi, mene vedenia fakulty a univerzity, mene všetkých pedagógov, ale aj svoje mene zablahoželať vám k dosiahnutému úspechu. Srdečne blahoželám aj vašim rodičom a blízkym, pre ktorých je to tiež významná rodinná udalosť. Želám vám úspešný vstup do nového života, pevné zdravie a veľa osobných i pracovných úspechov. Verím, že si Žilinskú univerzitu ako svoju alma mater zachováte v pamäti a budete radi spomínať na roky, ktoré ste tu prežili. Ďakujem.